takže pomaly ideme na to dobíjanie, ale ešte predtým ideme pozrieť tieto poisky. Minimálne to prečistíme, dáme tam nové matice, lebo kontakty to síce nejakým zázračným spôsobom má, ale mne sa to vôbec nepáči. Takže takto. To ideme spraviť ako prvé. Potom dáme dolu stierače, ten plast pod oknom a vyberieme riadiacu jednotku. Uvidíme, čo nás tam za prekvapenie čaká. To bude celkom zaujímavé, nakoľko to auto stálo rok odstavené niekde mimo civilizácie. Takže uvidíme. Ideme do toho. Tak čaute, zdravím všetkých, ktorí už poznajú tento kanál, ale aj tých, ktorí ho ešte nepoznajú a si to náhodne zapli. Máme tu poradí tretí diel série príbehu o 200 eurovom Golfe. Dneska, ako môžete vidieť, máme problém s dobíjaním. To bolo aj na konci druhej časti, že ste tam mohli vidieť, že nám tam sa vyskytol tento problém, kde nám svietila kontrolka dobíjania po naštartovaní a bolo to jedno z ďalších nemilých prekvapení. A v tomto dieli by som sa chcel s tým nejako slušne popasovať, tak pozerajte. Ako prvé som sa rozhodol skontrolovať káblový zväzok, konkrétne ten hrubý kábel, spolu vedie aj s takými dvoma menšími, ktoré sa napájajú do regulátora na alternátore a práve tie ma zaujali, nakoľko, ako si môžete všimnúť, ten oranžový káblik tam už niekto dopájal, takže tie káble asi neboli úplne zdravé. To je v tej bužírke natečená voda. Víš, ono sa tam drží, potom tam tí káble hníjú. No, víš, ono tu vidíš, to je v celej tej bužírke, nejak je tam tá kabeláž a potom je to problém. No. Tuto máme snímač tlaku. To už tiež Vlado kúčil pred nami. Žltý kábel, ty kokos, pripáskujem krížom krážom. To je des. A práve tento malý káblik sa bude riešiť niektoré ďalších častí, pretože to chcem riešiť komplexnejšie ako celé káblovanie, pretože je tam trošku viacej chýb ako len tento jeden káblik. Vyteká nám vodička. Klap. A ide to. To je paráda. By sa malo asi odsaknutý zdrhy ešte. Celé to musíme dať von. Tam je vody a vody. No a hneď potom, ako som poriešil túto časť kabela, že som sa pustil do opravy, alebo teda očisty tej poiskovej skrinky, pretože tam to bolo celé tiež zaoxidované a zrzavené. Takže malý update po čistení. To vyzerá asi nasledovne. Nie je to úplne dokonalosť sama o sebe, ale je to celkom dobré. Aby tam nevznikal nejaký prechodový odpor a náhodou to začalo horeť a zohrievať sa. Takže toto máme ako tak poriešené. No a tým, ktorí tieto diely pozerajú od prvej časti, asi neuniklo, že toto auto už nemá blatníky. A je to spôsobené tým, že robíme na aute viacero vecí naraz, takže to vás určite čaká a neminie v nasledujúcich dieloch. No a ešte pred samotnou demontážou alternátora som chcel vyčistiť tento priestor okolo riadiacej jednotky pod tým plastom pod oknom, lebo tam to bola čistá katastrofa. To normálne. Na druhej strane ani neviem. A tuto to až taký bordel není, ale tam ďalej. Tam pri riadiacej jednotke to je celkom masaker. Takže tak, ideme ďalej. No a priatelia, keď tu už máme riadiacu jednotku, tak mi napadlo, či by ste mali záujem o samostatné video, kde by sme sa pozreli priamo dovnútra. Mohli by sme si prejsť software, ktorý riadi motor a ukázať, ako zistíme, či je to originál alebo či prešiel nejakým tuningom. Dajte mi vedieť v komentároch, či by vás takáto technická exkurzia zaujímala. Ale to ešte počkaj s vysávačom, lebo toto dáme dole ešte tento plech.
Venujem sa programovaniu softvéru v automobiloch a reverznému inžinieringu, od motora cez komfort až po komplet celú diagnostiku. Okrem toho aj opravám riadiacich jednotiek. Tento projekt na tomto Golfe je už pre mňa skôr takým relaxom a únikom z reality. Ak vás zaujíma, čo sa skrýva v riadiacich jednotkách, možno aj v tej vo vašom aute, tak mi napíšte, urobíme špeciál. Vymontujem alternátor, pozriem v akom stave sú uhlíky, v akom stave sú ložiská a tak ďalej. A ten alternátor dáme nejakým spôsobom do takého menšieho repasu. Máme objednané v podstate nejaké veci ohľadom toho alternátora, je regulátor, uvidíme v akom stave bude diodový mostík a tak ďalej. Ložiska máme taktiež nejaké pripravené, uvidíme ako to pôjde, takže poďme na to. Takže alternátor máme vonku. Ideme ho pomaličky rozobrať. Bežka zaseknutá není. Ani tam není nejako cítiť viditeľné, že by bola nejaká bôľa na ložiskách. No uvidíme. Ideme ďalej. Pokračujeme. Takže sme si dali dole regulátor a klasika. Uhlíky zodraté. Tak nejak. Tento jeden je už viditeľne kratší a bol asi aj nejako zaseknutý. Takže tak, ideme to celé rozobrať. Pomeníme, čo sa dá. Takže jednu časť alternátora máme vonku. Ložisko, čuduj sa svete, nevydáva ani žiadne zvuky, ani nemá znaky vôle. Aj keď to vyzerá divoko, ale tak budeme si ho musieť stiahnuť a už keď ho raz vylisujeme, už ho naspäť nepoužijeme. A ideme vymeniť túto časť. Trošku to dáme do také miernej očisty a uvidíme ďalej. Ale v podstate som asi aj našiel chybu, pretože neviem, či to bude dobre vidieť, ale táto časť, tu vidím známky oxidácie a mám také podozrenie, že je to tam prežraté. Takže keď bude čas, ešte sa na to môžem pozrieť, či sa to nedá len opraviť. Ale aj tak vymeníme celý regulátor, to bude istota. No takže máme stiahnuté ložisko. Máme vymenený komutátor. To som moc ani natáčal, pretože kúpil som komutátor prvýkrát, ako ste si mali možnosť všimnúť, aj s tým regulátorom úplne zlý. Takže potom som bol nútený naobjednávať nové veci. Toto je ten predchádzajúci a to vôbec nepasovalo, takže toto je moja chyba v podstate, lebo to som si nevšimol, že tam je to úplne iný ten regulátor ako ten, ktorý bol namontovaný originál, takže momentálne tu máme objednaný už nový kus. Tu je ten starý pokazený, takže môžete si porovnať, je to to isté. Akurát pozerám, že toto je výroba Mexiko a tu už všetkým dobre známa Čína. Neviem, či to je vidieť. Takže ideme si tu napajkovať kontakty na komutátor, a potom tam dáme ložisko a nejak to začneme kompletizovať celé. Není to už žiadne trápenie, tuto sú ložiská staré, alebo teda konkrétne toto jedno je staré, toto je nové. Tu z tejto z druhej strany ložisko bohužiaľ sa nepodarilo zachrániť ani nejako normálne vylisovať, toto už je tam nové nalisované. Takže to idem pokračovať ďalej. Tu máme aj krytku novú na tú uhlíkovú časť. Vlastne to vychádza potom nejako takto.
a ideme ďalej, takže zoberieme si to. No a už keď to máme tu na... Musíme zmerať. Alternátor mal sadol na miesto. Ešte si to dotiahneme. Takže alternátor máme vyriešený. Alternátor nám funguje aspoň takto na stole. Uvidíme, či to bude robiť v aute. Nemáme stolicu na to, aby sme to oskúšali, takže budeme to musieť namontovať. Ideme na to. Takže prepnem vám to na timelapse a ideme to skúsiť namontovať. No a potom pokračujeme ďalej. A keď sa vám moje videá páčia, budem rád, keď tvorbu podporíte aspoň nejakým odberom, prípadne lajkom. Tak, namontovali sme alternátor, pozapájali sme, dúfam, že všetko. Momentálne som pripojil sem multimeter, aby sme vedeli, že či nám to dobíja alebo nie. Takže kontrolečka baterky. Pozrime, či zhasne. A vyzerá to dobre, zatiaľ. A vyzerá to dobre. Takže toľko z výmeny a opravy alternátor.